Prečo nám nefunguje sociálny systém? Pretože politici nepočúvajú odborníkov z praxe. Som Anna Ghanamová. Dlhé roky pomáham nechceným deťom, matkám v núdzi a odkázaným seniorom. Dlhé roky bojujem za zlepšenie podmienok ich života, pretože lepší život si zaslúžia. Slovensko potrebuje štát, na ktorý sa dá spoľahnúť. Preto v dobrej voľbe presadzujeme dva dôchodky navyše, 13. a letný. Okrem toho aj odpustenie nemocenských a zdravotných odvodov pracujúcim dôchodcom. A návrat slovenských opatrovateľiek domov. Dobrá voľba si uvedomuje, že štát musí pomáhať najzraniteľnejším. Sme dobrá voľba. Máte koho voliť.